Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodiri slovensky. Venujem sa tu tréningu, som v časti začiatočník v kapitole Najdi, level číslo 3. Zatiaľ sme dokázali nájsť prvý prvok, ktorý splňa zadanú podmienku v poli čísel. Dokázali sme nájsť prvú drahú knihu v poli objektov. Teraz náš program upravíme tak, aby nám nevracal celý objekt, ako je to momentálne. Teraz keď kliknem sem, tak mám celý objekt. Ja chcem, aby som dostal späť iba meno drahej knihy. Ako to urobiť? Môžem použiť v podstate dve metódy. Najskôr si vytvorím tu nejakú premennú. Menom dajme tomu drahá kniha. A potom vrátim titul tej drahej knihy. Takže drahá kniha bodka titul. Môžeme si to vyskúšať. A máme tu šepot podzemia. Môžem to ešte raz, aby tam nebolo vidieť výsledok predchádzajúceho volania funkcie šepot podzemia. Ale ja osobne dávam prednosť online alebo inline spôsobu. Tento spôsob je vhodný na ladenie. Mohol by som tu dať breakpoint, ale radšej robím nasledovnú vec. Takže tento riadok úplne zruším. Return tam nechám, čiže som sa vrátil do pôvodného stavu. Pretože výsledkom použitej metódy find je objekt, tak môžeme priamo tu dať bodku, aby sme pristúpili k titulu. A máme tu šepot podzemia. Zmeníme to kritérium. Zvýšime cenu na 14. A máme strom obesencov. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata. Pochopil som to.